Hey, what's up guys? Čaute všetci, tu opäť Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. Welcome! Vítajte pri kurze angličtiny pre falošných alebo väčšných začiatočníkov úrovne A2. Tento kurz bude pokračovaním nášho úspešného kurzu pre úplných začiatočníkov samoukou úrovne A1. Ak ste úplní začiatočníci alebo si chcete angličtinu zopakovať úplne od nuly, tak si najprv skúste náš kurz angličtiny pre začiatočníkov A1, ktorý nájdete tu. Tí z vás, ktorí ste tento kurz už absolvovali alebo sa s angličtinou pohrávate už nejaký ten čas, zostaňte so mnou. V tomto kurze budem pri vysvetľovaní používať už trochu viac angličtiny než pri prvom kurze. Nemajte ale strach, bude to všetko ľahkým tempom, jasné a zrozumiteľné. Budem stále používať dostatok slovenčiny, aby ste všetko dobre pochopili. OK, tak ako aj v prvom kurze, aj v tomto kurze budem vychádzať z našej učebnice, ktorú používame na našich kurzoch. Je to učebnica Speak Out 3rd Edition, konkrétne ide o úroveň A2, čiže Elementary A2, falošní alebo väčší začiatočníci. Čiže tento kurz je naozaj vhodný pre všetkých študentov, ktorí sa už zaoberajú angličtinou nejaký ten čas, majú osvojené nejaké základy, ale ich prejav ešte stále je trochu kostrbatý a potrebujú si angličtinu dobre oprášiť, zopakovať, alebo prípadne, aj keď začínate úplne od nuly, ale už niečo predsa len viete. Preto každý, kto sa už niekedy učil angličtinu a nevie prelomiť bariéru tzv. Väčšného začiatočníka, tak tento kurz je presne pre vás. Budeme sa zameriavať na všetky dôležité anglické zručnosti, čiže gramatika, slovná zásoba, výslovnosť, každodenný funkčný jazyk, a hlavne bude všetko vysvetlené tematicky. Čiže všetko budeme preberať v kontexte, v konkrétnej komunikačnej situácii. Preto verím, že tento kurz bude hlavne praktický, budem ho viesť interaktívne, no a na konci každej lekcie si skúsite spolu so mnou aj nejaké krátke, gramatické, interaktívne cvičenie. Alright, let's start with lesson number 1. V lekcii číslo 1 sa naučíme hlavne časté otázky s opytovacími zámenami, čiže questions and WH words. WH words, čiže opytovacie zámena. Vysvetlíme si prítomný čas jednoduchý, čiže present simple. Ten si už dáme vo všetkých osobách, kladné vety, záporné vety aj otázky. Ukážeme si dôležité povolania, čiže jobs. No a nebudú chýbať ani frekventované slovesá či slovesné frázy, tzv. Common verbs and verb phrases. OK, let's start with lesson 1. Začneme s lekciou číslo 1 kurzu angličtiny pre falošných alebo väčšných začiatočníkov úroveň A2. Alright, let's start with basic questions. Začnime so základnými otázkami. Vo všetkých týchto otázkach použijem opytovacie zámeno, tzv. Question word, a sloveso be. What's your name? What's your name? Where are you from? Where are you from? How are you today? How are you today? Who is your favorite actor? Who is your favorite actor? When is your birthday? When is your birthday? Why are you here? Why are you here? Alright? Čo znamenajú tieto otázky? What's your name? Ako sa voláš? What's your name? Where are you from? Where are you from? Odkiaľ si? How are you today? How are you today? Ako sa dnes máš? Who is your favorite actor? Who is your favorite actor? Kto je tvoj obľúbený herec? When is your birthday? Kedy sú tvoje narodeniny? Alebo kedy máš narodeniny? Why are you here? Why are you here? Prečo si tu? Skúsme na tieto otázky správne odpovedať. Let's answer these questions. What's your name? My name is Vlado. What's your name? My name is Vlado. Where are you from? Where are you from? I am from Slovakia. I am from Slovakia. How are you today? How are you today? I'm fine. I'm good. Great, thanks. Who is your favorite actor? My favorite actor is Morgan Freeman. When is your birthday? When is your birthday? My birthday is in January. My birthday is in January. Why are you here? Why are you here? I'm here to learn English. I'm here to learn English. Okay, let's start with present simple. Začnime s prítomným časom jednoduchým.
Prítomný čas jednoduchý znamená, že používa jednoduchý tvar slovesa. Preto sa volá jednoduchý. Napríklad I come from Italy. I come from Italy. Alebo they live in China. They live in China. Prípadne we get up at 7. We get up at 7. Ak použijeme tretiu osobu, tak toto sloveso nadobúda koncovku s, s alebo is. No a tu existuje viacero spellingových alebo pravopisných pravidiel či výnimiek. Tieto sme sa učili v našom kurze angličtiny pre úplných začiatočníkov, preto ak si ich nepamätáte, tak šup, zopakovať učivo. Čiže v tretej osobe by sme povedali he comes from Italy. He comes from Italy. Alebo she gets up at 7. She gets up at 7. Prípadne my computer works very well. My computer works very well. He studies English. He studies English. John plays tennis. John plays tennis. Ak chceme vytvoriť zápor, tak ten tvoríme pomocou don't alebo doesn't. Don't, doesn't a toto vkladáme pred sloveso. Don't je skrátené do not a doesn't je skrátené does not. Je to veľmi jednoduché. Môžeme povedať I don't come from Italy. I don't come from Italy. They don't live in China. They don't live in China. V tretej osobe my computer doesn't work well. My computer doesn't work well. He doesn't study English. He doesn't study English. Všimnite si, že pri použití doesn't už v tretej osobe sloveso nenadobúda koncovku s, s ani is, ale používame iba základný tvar slovesa. To je veľmi dôležité. Very important. Ako budú vyzerať otázky? Questions. Otázky tvoríme použitím slovesa do alebo jeho tvaru does. Môžeme sa spýtať do you come from Italy? Do you come from Italy? Do they live in China? Do they live in China? Does he study English? Does he study English? Does your computer work well? Does your computer work well? Takisto ani v otázkach z does už sloveso nenadobúda koncovku s, s ani is. Angličtina ale rada odpoveda tzv. Short answers, čiže krátkými odpovediami, a tie vyzerajú asi takto. Do you come from Italy? Yes, I do. Alebo no, I don't. Do they live in China? Yes, they do. Or no, they don't. Does he study English? Does he study English? Yes, he does. No, he doesn't. Does your computer work well? Yes, it does. Or no, it doesn't. Tieto krátke odpovede z do, don't, does alebo doesn't v podstate nahrádzajú sloveso, aby sme nemuseli odpovedať celou vetou alebo celým slovesom, tak používame iba pomocné sloveso, tzv. Auxiliary verb. Samozrejme, pred pomocné sloveso môžeme vložiť ešte aj opytovacie zámeno, tzv. Question word, napríklad what, how, where, when a tak ďalej. Môžeme sa spýtať where do you live? Where do you live? How well do you speak English? How well do you speak English? What does he like to eat? What does he like to eat? When does the train arrive? When does the train arrive? Určite toto video sledujte až do konca, pretože v závere mám pre vás krátke interaktívne cvičenie presne na túto gramatiku, ako tvoríme otázky, ako tvoríme zápory, ako časujeme slovesa v prítomnom čase, čiže present simple, v prítomnom čase jednoduchom. OK, dajme si niekoľko dobrých a dôležitých povolaní, čiže jobs. Doctor, doctor. Nurse, nurse. Actor, actor. Police officer, police officer. Shop assistant, shop assistant. Singer, singer. Engineer, engineer. Lawyer, lawyer. Pilot, pilot. Politician, politician. Scientist, scientist. Writer, writer. Digital designer, digital designer.
retired, retired, unemployed, unemployed. Všimnite si, že sme doplnili nejaké nové jobs, ktoré sme sa v predošlom kurze neučili. Nakoľko nikdy sa neučíte v jazyku stále iba novú látku, ale táto látka sa na seba aj nabaľuje, čiže neustále pridávate nové a nové slovíčka, nové a nové frázy, nové a nové gramatické štruktúry, zatiaľ čo si upevňujete tie predošlé. Niektoré jobs angličtina aj prechyluje, takisto ako slovenčina. Môžeme povedať actor, actress. Keď chceme vyjadriť, že herec, herečka, tak bude actor, actress. Prípadne waiter, waitress. Čiže čašník, čašnička. Waiter, waitress. Nie všetky povolania ale môžu nadobudnúť koncovku takýmto spôsobom. Niekedy musíme použiť iné slovo. Napríklad sportsman, sportsman, sportswoman, sportswoman, aby bolo jasné, že ide o športovca alebo športovkyňu. Sportsman, sportswoman. Alebo businessman, businessman, businesswoman, businesswoman. Čiže businessman, businessmenka. Alebo podnikateľ, podnikateľka. Hlavne si pamätajte, že na otázku what's your job, aká je vaša práca, odpovedáme I am. I am a teacher. I'm a teacher. I'm a student. I am an office worker. Čiže nehovorte my job is a teacher alebo my job is an office worker. Gramaticky by to bolo možno v poriadku, ale tento variant je v angličtine veľmi neprirodzený. Vždy hovorte I am a teacher, I am an office worker. A hlavne nezabúdajte, že povolania majú člen, čiže a alebo an. Čiže a teacher, an office worker. Podľa toho, či sa slovo začína na spoluhláskový alebo samohláskový zvuk. Pri spoluhláskovom zvuku používame a, pri samohláskovom an. Dostaneme preto a teacher, an actor. A teacher, an actor. Alright, a úplne na záver teoretickej časti, než sa dostaneme k praktickej interaktívnej časti, tak sa naučíme common verbs and phrases, čiže bežné alebo frekventované slovesá a slovesné frázy. Čiže je veľmi dôležité ovládať dôležité anglické slovesá, pomocou ktorých dokážeme vyjadriť veľmi veľa vecí. Prvé je sloveso work. Work, čiže pracovať. Keď chceme vytvoriť frázu, môžeme povedať trebárs work in an office. Work in an office, work in a company, alebo work from home. Work from home. Ďalšie frekventované anglické sloveso je get up. Get up. To je v podstate frázové sloveso a znamená vstať z postele. Môžeme povedať get up early. Get up early, čiže vstať skoro. Get up late, čiže vstať neskoro. Alebo get up at 11. Get up at 11, čiže vstať o 11. At 11. Next verb, ďalšie sloveso live. Live. Napríklad live in a village. Live in a village. Live in a town. Live in a town. Live alone. Live alone. Live with friends. Live with friends. Sloveso have. Have, čiže mať alebo niečo vlastniť. Have. Napríklad have a car. Have a car. Or have a lot of money. Have a lot of money. Have two sisters. Have two sisters. Next verb, ďalšie sloveso, study. Study. Study English. Study Italian. Study every day. Study every day. Study hard. Study hard. Sloveso go. Go, ako jazyková škola go, čiže ísť. Go. Go out a lot. Go out a lot. Čiže často chodiť von. Go out a lot. Go to bed late. Go to bed late. Go running. Go running. Sloveso teach. Teach, čiže učiť. Ale pozor, nie učiť sa, ale učiť niekoho ako učiteľ. Teach. Aj preto máme slovo teacher od slovesa teach. Napríklad, for example, teach students. Teach students. Teach at a university. Teach at a university.
Teach English. Teach English. A posledné sloveso, ktoré si dnes ukážeme, play. Play, čiže hrať alebo hrať sa. Play. Play the guitar. Play the guitar. Play tennis. Play tennis. Play in a band. Play in a band. Play in a band znamená hrať v kapele. Play in a band. Čiže všimnite si, že všetky tieto slovesá sme dali do fráz. Fráza je ale iba fráza, nie je to veta. To je veľmi dôležité. Preto, ak by sme chceli z týchto fráz vytvoriť vety, tak potrebujeme samozrejme čo? Podmet. Musíme použiť osobu, čiže subject, aby sme vyjadrili, kto vlastne tieto činnosti robí. No a práve podľa použitia osoby časujeme tieto slovesá, čiže keď povieme I, tak povieme work, čiže I work. Ale ak použijeme osobu napríklad he alebo she, tak toto sloveso už musí nadobudnúť tretiu osobu, čiže tretí tvar slovesa a dostaneme he works. He works. Keď rozprávate podľa toho, ako používate osobu, tak podľa toho sa mení tvar slovesa a zvyšok frázy zostáva viac menej nezmenený. OK? Tak si ukážme jednoduché a interaktívne anglické cvičenie na túto gramatiku present simple, čiže prítomný čas jednoduchý. Alright guys, welcome to the exercises. Vítajte pri cvičeniach. OK, takže čo nám hovorí toto cvičenie? Let's read the task. Prečítajme si zadanie. Let's read the task. Complete the text with the correct form of the verbs in the box. Complete the text, čiže doplňte text, with the correct form, so správnym tvarom, of the verbs, slovies, in the box. Čiže toto je box, no a tieto slova musíme použiť, aby sme ich doplnili do textu. Čiže complete the text with the correct form of the verbs in the box. Tak poďme na to. Pokojne pozastavte video, popremýšľajte, kde by ste a ako by ste tieto slovesa doplnili. Pozor, sú v základnom tvare, čiže sledujte, aký je podmet. Či je podmet I, you, we, they, alebo či je to he, she, it, taktiež či je to Ken and Susie, alebo sú tam nejaké iné mená a podľa toho sa rozhodnite, či toto sloveso nadobudne koncovku s, alebo bude mať iba základný tvar. Taktiež pozor na to, či je tu not, pretože not bude zápor, takže musíme použiť buď don't alebo doesn't namiesto not. To už nechám na vás. OK? When you're ready, ak ste pripravení, tak spustite video a ideme na to. Ken and Susie Parker are famous in their hometown in Queenstown, New Zealand. Everybody knows them because they do everything. In the mornings, Susie as a shop assistant in a ski shop. Čiže pokúsme sa doplniť as a shop assistant, bude to niečo s prácou, že možno pracuje ako predavačka, čiže musíme použiť sloveso work. Sloveso work a pozor, máme tu Susie, čiže bude mať tvar tretej osoby, čiže Susie works as a shop assistant in a ski shop. Môže byť? Make sense? In the afternoons, she storybooks to children in the local school. Máme tu nejaké storybooks, nejaké knižky s príbehmi, ktoré číta asi deťom v miestnej škole, čiže asi by sme mohli použiť sloveso čítať a to je po anglicky read. Okay? A opäť nezabúdajme, že Susie je tretia osoba, takže nebude to read, ale reads. Čiže si predstavte, že to je ako she reads, teda Susie reads. Alright, let's continue. In the evenings, she maths, čo robí s matematikou? Math classes. Možno, že chceme povedať, že učí matematiku. To by mohlo byť napríklad teach. Teach znamená učiť, takže she teaches. She teaches, or in the evenings, she teaches maths classes. Ideme ďalej. Her students, her classes because she's a good teacher and she's very funny. Čiže jej študenti niečo, čo robia s jej triedou, pretože je to dobrá učiteľka. Možno chcú povedať, že jej študenti ju majú radi, alebo ich bavia jej hodiny, čiže ktoré sloveso vyjadruje mať niečo rád, alebo niečo enjoy, znamená, že vás niečo baví, alebo niečo máte radi. Takže her students
enjoy. A teraz pozor, pridáme tretiu osobu alebo nie. Tým, že tu máme students, sú to viacerí, čiže to je ako podmet they, ako oni, no a táto osoba nenadobúda tretiu osobu, čiže ponecháme iba enjoy. Her students enjoy her classes. Super, čiže jej študenti majú radi, alebo študentov bavia jej hodiny. OK, Ken taxi the school bus and the tourist boat. OK, čo robí Ken? Niečo s taxíkom, čo sa dá robiť s taxíkom, školským autobusom a turistickým člnom alebo nejakou loďkou, boat. So Ken, no, čo robíme? Toto je trošku chyták. A tu použijeme sloveso drive, čiže šoféruje, ale samozrejme ako plaví sa, lebo drive môžeme použiť aj z boat, aj s člnmi a s loďkami sa používa sloveso drive, pretože ich v podstate šoférujeme alebo kormidlujeme. Takže can drive a teraz používame tretiu osobu, drive alebo drives, tretia osoba, nakoľko je tu can, to je he, čiže bude he drives a taxi. On Saturdays, he's a pilot and čiže v soboty je pilotom a čo robí? Čo sa dá, ako pilot, čo môže iného robiť? No, samozrejme, že lietať, takže fly a opäť, keďže je to he, tak bude fly, ale pozor, aký bude správny spelling. Y sa mení na IES a dostaneme flies. So he flies a small plane for groups of tourists. OK? From Monday to Saturday, Ken and Susie, čo robia? Very much free time, so on Sundays they have a day off. Čiže v pondelok, z pondelka až do soboty možno nemajú veľmi veľa voľného času, takže v nedele chcú mať deň voľna. Mohli by sme použiť zápor not have, čiže že nemajú, ale tento zápor not musíme vyčasovať a dostaneme. Teraz je otázka, či bude don't have alebo doesn't have. Správne by malo byť don't have, pretože je to Ken and Susie, to sú viacerí, čiže dve osoby, takže to bude množné číslo ako they, čiže they don't have very much free time. OK, ďalšia veta, Ken. Ken lunch, toto je trochu taký chyták, ale vo vete chcú povedať, že Ken varieva obed, pretože Susie nerada varí. Takže môžeme dať can, sloveso cook, čiže can varí, ale keďže je to can, tak bude can cooks. Can cooks, čiže tretia osoba. Because Susie, a teraz not like musíme dať do záporu, čiže je to Susie, takže zápor bude mať tretiu osobu a to je doesn't. Doesn't a sloveso v základnom tvare, čiže like. Doesn't like cooking. And she just sits and relax in the garden, ale pozor, opäť máme tu she, takže tretí tvar, relax, a tu pozor na spelling, keď sa sloveso končí na zvuk, ktorý je podobný koncovke s, tak vtedy musíme pridať ešte slabikotvorný vokál, čiže pridáme e a až potom dáme s a dostaneme relaxes. Relaxes. She just sits and relaxes in the garden. OK, let's see. Let's take a look. Pozrime sa, ako to bude vyzerať, či sme mali všetko správne. Okamih pravdy, the moment of truth. The moment of truth ukázalo, she doesn't like cooking. No, prečo? Pozrieme sa, keď si dáme správnu odpoveď. Niekedy sa stane, že systém neuzná správnu túto odpoveď, že je tam nejaká chyba, ale má to byť doesn't like, pretože keď to dáme všetko refreshnúť, tak ukáže doesn't like, rovnako ako sme to dali aj my. Takže niekedy sa to stane, nemajte strach, je to správne, môžem vám to zaručiť, čiže I can guarantee it's correct. Susie doesn't like cooking. Nice. Alright guys, that's it for today. To je všetko z dnešnej lekcie. Lesson number 1 kurzu angličtiny pre falošných začiatočníkov. Budem sa na vás tešiť opäť budúci týždeň, nakoľko lekcie budeme pridávať every week alebo every Saturday, čiže každú sobotu máte novú lekciu. Alright, that's about it. See you guys at lesson 2 next week. Cheers!